Čaute, ja som Alex a kúpil som si svoj prvý kolotoč v 21 rokoch. Nie, nekúpil som si bohužiaľ, som v Martine a toto je natáčanie. V tento deň už mal výjsť nejaký vlog, ale môj editor samozrejme dojebal všetko, čo sa dalo a vlog nevyšiel, ale máme brutálne intro, ktoré nikdy nepoužijeme a je tu vlastne iba na nič. V Martine mám dneska točenie pre OC Tulip, ideme dneska sa pýtať ľudí, či nakupujú v Tulipe. A potom sa idem opiť. Yes! Shoutout Nitra Blue Wings. Let's go! Dobre, predstav si, že on je kameraman, dobre? No. Dobrý deň, nakupujete v obchodnom centre Tulip? New Jersey, debil. Milujem mužov. Počkaj, nenávidím mužov. Aha, jak fajčia. Natočí, jak fajčia. Nelegálne tak fajčiť v takom veku. Robíme peniaze online, nič nie je lepšie. Hodinovka 40 €, či koľko? Celkom Dík, aký bicykel. Russian girl. Aký je tvoj pôvod? Mamina je Slovenka a ocino je Rus a Napoli Ukrajinec. Maďar. Čo je najviac sexy na chalanovi? Najviac sexy na chalanovi, keď sa vie dobre obliec a keď má takú tu, vieš, charizmu, auru a oči. Jediné, čo mám, je oči. Actually, máš pekné oči. Chce sa poboskať? Hľadám moderátorku a potom pozri si tento YouTube vlog a zistia, že ako moderátorke priemerne poviem, či sa chce boskavať. Ach jaj. Idem asi do lekárne kúpiť si Xanaxíček. A že vraj pasívny príjem neexistuje. Pozrite sa. Tomuto sa hovorí pasívny príjem. Kameraman a moderátorka za mňa robia veci. Yes! To je najlepšie. Takto krásne sa tu natáča. Čo si jebe. Konečne má tenisky odo mňa. Takže tak, tenisky odo mňa. Pozrite, tenisky odo mňa. Aha, a spomeň... Toto je Dream Team. Braško, ty si zajebal, kámo, tie tenisky už? Čo ti jebe, sestra, čau. Teba som hľadal celý deň. Ako sa máš? Ema? Dobre. Jasné, poď správame si fotku. Odfotí ťa môj pracovník. Ešte môžeš aj pozdraviť do vlogu. A točíme vlog dnes. Dneska točíme, že prvý YouTube vlog. Čo na to robíš? No, asi dobrá. Pozeral by si môj prvý vlog? Áno. OK. Som nové, že zaujímavý pre teba človek? No, áno, sledujem tvoje videá. Som mier. Čau, idem pracovať, dobre? Ďakujem. Ahoj. Social experiment. Poviem niekomu, že má pekné tenisky alebo také niečo. No tak to zrovna sa mi nepáčia, ja chcem byť aspoň úprimný. Dobre. You have nice shoes. Boli by sme pekný pár s mojou moderátorkou. A mne sa ľúbia také menšie baby. Chceš byť vo vlogu? Jasno. Točíme YouTube vlog dneska prvý. Čo by si chcel povedať do vlogu? Nebudem sa k ani vyjadrovať, lebo pre mňa si úplný kokotko. Král, kto je tvoj obľúbený youtuber? Ťažká otázka. Ty? Ďakujem. Ja som youtuber? Ne. Ľudkovia moji krásni, ja chcem byť youtuber. Chcel by som byť. Chalani, pozdravíte do vlogu. No, vianočný odkaz. Nech sa všetkým darí. A choďte nakupovať do Off-Trendu. Aký je to obchod? Signature. Boha, to neradí. Filip, poď povedať niečo. Môže to ešte zmeniť? Tak do... Čo ja viem? Signature. Presne tak. Nemusel si šepkať, kámo. Všetci vieme, že Signature je najlepšie. On to nevie. No poďte, kto nás odfotí, kto má telefón? Nejaké riadne ruky, takto bomby, dáme nejaké? Aké ukážte, čo ukazujete na fotkách? Čo? Ty kokos, takto dáme? Dajme takto všetci chalani. Dobre, ďakujem chalani. Ďakujeme. Mier, že natočil som už videa pre Tulip, to mám hotové. Teraz si idem dať punč a letíme domov, kámo. Ideme pracovať. Money, lebo veľa vecí. Ešte musím odoslať veľa balíkov. Troška mi bijú hodinky kvôli Vianociam, takže to musíme kámo, musíme ísť titulkovať video. Takže do auta ideme titulkovať video. Úplne, že stokaj a ideme si dať punč. Kde majú že najlepší vianočný punč? Tu majú Tatran. Chceš? Chceš Tatran? Máte najlepší punč? Úplne sa ne. Prísaháte? Prisahám. Dobre. Dvakrát sa vrátite. Dobre, ja už som tu raz bol totižto. Ja vás poprosím jeden Tatran. Koľkátku, Heňo? 52. 52. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing. Lesné ovoce stojí. Dneska má 20. Nemôžem mať prác. Teraz nemôžem Braško, aký som šéf, že ti dám nomé, že kúpim ti Tatran v robote. Aha, tu idú nejaké mladé decka. Idem zastaviť. Kto mi prvý ukáže, že ma sleduje na Instagrame, pozývam ho na punč. Dick sleduje, pôjdeme na punč. Môžem vás poprosiť dvakrát nealkopunč? Sledujete Signature teda? Hej. Čo si o tom myslíte, o tomto projektiku? Strašne super. Dobré tenisky tam majú. Dobre chalani, tak šťastné a veselé. Ďakujem. Ty si povedala v niektorom videu, že aj dnes sa hrá? Áno, televízor. To musíme zeditovať hneď, lebo nemôže sa o týždeň vydať dnes.
Tento nový hit je hrozný. Na mojom akcente dobre počuť, že odkiaľ som. Celý život smeroval tom, aby som bol mladý dron. Teraz kyča naše meno pod oknami, bro. Full time repaj, keď som šikovali to do Kaimbrov. Poviem vám takú jednu malú storku. Nemám žiadne zábery z cesty domov. A prečo? Pretože ak ste mohli vidieť, môj kameramanko Heňo si normálne kúpil punč, teda ja som mu kúpil punč, Tatran. Koľkátku Heňo? 52. 52. A ten čavo ho pil na lačno a normálne, že sa z neho najebal. Čavo sa normálne najebal z punču. Celý čas bol takto zjebaný na sedačkách na zadných v Audine a neurobil ani hovno. Normálne čava hitol punč. A taká halus, ešte ďalšia. Išiel sa teraz nachalovať, takže ste tu iba so mnou. Pozrite sa, čo je za mnou. Normálne je tu fucking koleso. Takéto koleso tu je. Chápete? Tu sú ľudia s punčom. Tu je normálne, že koleso, klzisko. Pekné. Mi to tu svieti do 8 večer. Idem zarábať peniaze, idem robiť objednávky a vecičky a potom pôjdem na punč večer asi, alebo robím nejaký skurvený side quest dneska. Mám takú náladu, takže idem sa pustiť do práce. Piči, ak sa na to pozerajú druhý, keď viem, čo chcem, nemusím sa predsa pýtať ľudí. Tak nech si hovorí, kto chce, každý hovorí, čo chce, ja si robím, čo chcem. Zvykol som si mať piči. Dosť! Kurva! Dosť! Jak mi kýva. Toto kedy? Robiť už to nič toho? Už kedy kurva. Všetko robí chalan, len už to nestojí. Proste je bohužiaľ. A hejno zarobiť 1000 eur. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's deep, eye of the tiger, it's the thrill of the fight. Chcem, že som ti to dal vypil. To čo mám zadek? Raketu? To jebe. To som tam nechcel. Aj, ona vyjebe do toho monka zabiesť. Domovka. Kurva. To si nespravil. Nemáme tam backup žiadny. Mám. Koľko to má taký damage? Jaký klop. Ja. Bratko, nech ja mám oného, ja mám hero. Ty dávaš peniaze do hry, ty si nula. Dobre. Tu bolo rozebal, nech sa skočí. Nie! On tam skočí kokot Megatropom. Ale Riho teraz sa otočí na healerku. Jasné, a pozeraj. Je piči. Ocean man, take me by the hand, lead me to the land that you understand. Milí a dámy a páni, pozrite sa, akým povozom ideme. Oh my God! Dneska je brutálny deň. Je tu zápas Nitra Blue Wings, tým, pre ktorý robím. A je tu domáci tým Prievidza, PC Prievidza. To znamená, ja to nazývam také eškere derby, lebo ja si to beriem osobne. No a s Nitrou som sa dohodol, že budeme mať polčasovú súťaž o najnovšie Jordan 4 Black Catty, ktoré som, chvála Bohu, zobral a nezabudol som na to. Že ja to moderujem, takže o 5:00 musím ísť na skúšku. Idem sem za jednou kamarátkou a... Idem sem za jednou kamarátkou, potom ideme večer do Bratislavy na Hangovers Party, dostal som tam lístky od DJ Fancyho, takže ďakujem Fancy a pôjdeme tam si užiť troška deň, oddychnúť si a zajtra makáme, čo ti jebe, zase znova. Lúčim sa s tebou. Alex ma vyhadzuje pri mekači, lebo Bráško, s to tam kamarátkou. nebude, a to tam nebude. Natáčaš? To je Naty, to je moja kamarátka. Dámy majú prednosť ľudia. Hneď oproti je moja konkurencia, jedna z veľkých, ktorí ma mimochodom vyhodili, teda nie vyhodili, ale ukončili so mnou spoluprácu rok dozadu. A teraz robím lepšie čísla, ako majú oni. Ty zadarmo? Podľa mňa úplne super, ne? Kto z Nitry vyhrá tenisky zadarmo? Jordan 4 Black Cat. Au, moje uši. Za 30 minút tu budem stáť a budem niekoho hypovať, aby trafil od polky kôš.
A tu poznáš dosť ľudí? Si taká nonšalantná. Pičovina. Také maličkosti, napríklad dneska som si kúpil jedlo a nechal som mu polku, lebo som vedel, že cca sa pôjdem s tebou najesť a nechal som mu polku z kačky. A nič nezaplatil. Vybavil som ubytko. Volal som s jeho mamkou, aby nemal pojeby. Dneska so mnou prežila podnikateľský deň, lebo iba beháme, presúvame sa, riešime pičoviny moje. Ideme na zápas Nitra Blue Wings versus Prievidza. Idem moderovať súťaž, ideme robiť pár vecí naviac a mám stres. A ideme fandiť hlavne. Braško, ideme fandiť, jebe. Vieš ako kúkať? Ako budeš fandiť? Zakrič Nitra. Nitra. Tak iba Nitra. Áno. First off, fuck your bitch in the click you claim. West side when we ride, come equipped with game. Finish him! Louis V sandals, crazy, hoes like scandalous. Yeah, these supermodel bitches be fans. Drop the pack off to a man and then I go hold hands with them. Louis V sandals. Takže ideme od dám a začíname. Ty budeš prvá na rade, môžeš vyhrať tieto tenisky vo svojej veľkosti. Čo vravíš? Páčia sa ti alebo nepáčia sa ti? Keby chceš vedieť takú tajnú informáciu, niekedy stali až 1000 €, takže môžeš ich teraz vyhrať. Úplne zadarmo, len za to, že dáš od polky kôš. Potlesk pre Luciu ide ako prvá. 3, 2, 1, pome Lucia! Nevadí, možno na budúce. Peťa, si pripravená? Ani nie, nemám na to vhodnú obuv, ale to čo už urobíme. Nevadí, aspoň si zapeknú dneska. Poďme na to. 3, 2, 1. Ideme na to. Zase nesprávna obuv, nevadí. 3, 2, 1. Do diaľky by to bolo dobre, ale bohužiaľ, nevadí, ďakujem. Sleduješ Signature a sleduješ Nitra Blue Wings na Instagrame? Asi áno. Treba sledovať obidva profily, lebo si takéto súťaže pre vás pripravujeme. Let's go, poprosím loptu. Ideš na to, Braško, nejdem ťa odštartovať, verím ti najviac na svete. Je to tvoje. Skoro, nevadí, šéfko, daj na to. Ideme na posledného. Musí to dneska niekto vyhrať. Že by? Nebolo to zle, ďakujeme. Poprosíme veľký potlesk a na budúce si možno zase niečo také pripravíme. Ďakujeme. Jo, to som ja, Alex z budúcnosti. A ja ti teraz vysvetlím, čo sa stalo a že čo sa nestalo. No, takže poďme si povedať prvú vec. Proste zápas sa vyvinul neskutočne dobre. Vyhrali sme nad Prievidzou, čo som si želal, bol to dominantný zápas. Môj najlepší kamarát Luky Bolek dal rekordných 23 bodov v Extralige, takže to bolo že masaker. A ste mohli vidieť nejaké tie reakcie. Proste ja som sa vôbec nesústredil na nič iné, iba na basketbal a prebehlo to vynikajúce. Takisto polčasová súťaž bola super, len niektoré veci tam musíme zmeniť, pretože nikto ich nevyhral a my sme práve chceli, aby ich niekto vyhral, takže to ma veľmi mrzí. No, ale teraz poďme k tomu fuck upu neskutočnému. Takže po zápase som teda dostal odpoveď, že sa nám vybila kamera a ako to prebiehalo, čakal som Lukáša, nejak sme sa rozlúčili, naplánovali, že kde ideme. Sadli sme do auta, naštartovali všetko a ťahali sme smer Bratislava, ako som povedal, proste na hangover parties, pretože tam sme mali všetko vstupy, vpíšem Fancymu, bratu, prídeme za chvíľku. No a hádajte, čo sme zistili. Som dal do navigácie presnú adresu Airbnb a dalo mi, že 18 hodín. A ja že, čo? Že jakých 18 hodín? Čo sa stalo? Proste bookoval som počas zápasu nové Airbnb a Airbnb som bookol proste v Paname, takže tak tam som normálne proste bookol apartman za 100 € na jednu noc. Tým pádom sme proste nemali kde prespať, to znamená, že na hangover, keby sme prišli domov o nejakej 5-6 ráno. Som bol celkom zdeptaný, ja som vážne, že nemal náladu, ja som nechcel ani točiť, pretože samozrejme 100 € som prejebal. Boli sme skoro v polke cesty a zrazu mi napísal Triple P, že prídi do Šurian, je tu 700 ľudí. No a tak som si dal navigačku a Šurian mi ukázal, že 25 minút, takže sme sa zobrali a išli do Šurian. A nakoniec to vzniklo pozitívne, troška som inak aj pil, veľa som sa neopil. Tebe, čo zostáva jediné, je pozrieť si zábery z toho, ako som sa zabával a ako to tam prebiehal a boli sme sa tam Triple P, takže shoutout. On bude piť, nie? On bude piť podľa toho. Ja si myslím, že on by mal piť, lebo je smutný. To je veľmi dobrý argument. Že? Áno. Leave it to the double thick thighs, twin sisters. Drop it down and wobble, wobble up. Mommy boot it up. She get down and gobble, gobble up. Cause my money up. Slide, slide in the Bentley trucker. The rave trucker. Your bestie is a dick sucker. No, idem si vypiť so hypemanom našim. Čaute, vítajte v Šuranoch. Keby tam takýto tak je najhoršie. Cítiš to,
keď si dáš moc. Lakte v mošpite tajský box, zakusnutý jak do jablka, more budem ťa volať Macintosh. Chcel by si byť, ale nejsi poš, meky jak hovno, jak teplý voz. Keby sme žili v stredoveku, oslovovali by ma vaša výso. Nejak veľa som sa neopil. Ja si do bradavky, puso na pusu, ťahám mu za vlasy, držím za ruku, smaragdy v ušiach, tik na krku. Ju požiadam ruku, od hlavy po pety nehera. S tebou som kľudný, aj keď svet sere, mám zlý deň, každý deň bez teba. So mnou robí to, čo s tebou